Deti v Ružinovskom Vlčom hrdle dostali na deň detí darček v hodnote 35 000 eur. A to v podobe dvoch zrekonštruovaných detských ihrisk. Zrekonštruovali sme ich na základe požiadavky mestskej časti, keď sme boli požiadaní o nejakú pomoc. Takže toto ihrisko je vybavené podľa najnovších štandardov, ktoré platia od začiatku tohto roka. Musí byť ohradené, čiže staré hracie prvky boli zlikvidované a na miesto nich sme dali tieto nové hracie prvky. Podľa starostu Ružinova je Vlčie hrdlo istým spôsobom problematická oblasť. Väčšina pozemkov totiž nepatrí mestskej časti. Vlčie hrdlo je súčasťou Ružinova, ale mestskej časti ani mesto tu nepatria takmer žiadne pozemky, čiže sa tu nemôžeme starať o zveľaďovanie zelene, ciest, chodníkov, detských ihrísk. A práve táto spolupráca, rekonštrukcia dvoch detských ihrísk, verím, že bude začiatkom spolupráce medzi nami a Slovnaftom, a že postupne v ďalších rokoch sa dostaneme k tomu, aby sme tu mohli aj opravovať ďalšie prvky toho verejného mobiliáru, vrátane niektorých ciest. Ružinov sa stará o viac ako 100 detských ihrísk. Mnohé si vyžadujú rekonštrukciu. Do ďalších rekonštrukcií chce mestská časť investovať aj vlastné peniaze. Je však nutné dohodnúť sa so Slovnaftom ako vlastníkom pozemkov. Aj pozemky, na ktorých stoja dve vynovené ihriská, patria Slovnaftu, ktorý ich mestu prenajíma za 1 euro. Pripravujeme niekoľko väčších rekonštrukcií detských ihrísk a naopak práve kvôli veľmi zložitým zákonom, ktoré platia od tohto roku, niektoré menšie ihriská budeme musieť zrušiť, pretože sa o ne nedokážeme plnohodnotne starať. Hoci sa pri hre detí disciplína, ktorá má chrániť pred šírením koronavírusu, dodržiava ťažšie, aj naďalej je na ihriskách nevyhnutné dodržiavať odstupy a pri akomkoľvek náznaku choroby u dieťaťa či rodiča ihriská nenavštevovať. Pre Televíziu Bratislava, Natália Babicová.